V dnešnej prezentácii by sme vám radi predstavili náš projekt na predmet špeciálna genetika 3 s názvom hybridné zóny. Hybridné zóny predstavujú úzke regióny, v ktorých sa stretávajú geneticky odlišné populácie schopné vyprodukovať hybridných potomkov. Tieto hybridné zóny boli a sú pozorované pri rôznych druhoch organizmov cez motýle, žaby, rastliny až po vtáky a iné. Cieľom nášho projektu je sledovanie populácie fiktívnej rastliny strakatice. Sledovali sme niekoľko možných evolučných realizácií zjednodušenej dynamiky populácie a snažili sme sa porozumieť vplyvu evolučných procesov. Farba rastliny strakatice predstavuje dôležitý znak, ktorý je závislý na dvojalelickom lokuse. Kombinácie alel malé a veľké A určujú farbu kvetu. Rastlina s genotypom malé AA má biely kvet, rastlina s genotypom veľké AA má čierny kvet a rastlina s genotypom veľké a malé A má strakatý kvet. Hybridnú zónu spoznáme podľa farebného prechodu od bielých kvetov cez úzku strakatú zónu až k čiernym kvetom. Pri našej simulácii sme vychádzali z počiatočnej generácie G0, v ktorej sme mali populáciu 20 rastlín zoradených pozdĺž čiary s rovnakým vzdialenosťami medzi susedmi. Prvých 10 rastlín zľava malo biele kvety a zvyšných 10 rastlín malo čierne kvety, a teda táto populácia bola bez prítomnosti hybridov. Pri získaní genotypov v následujúcich generáciách sme využívali Wright-Fisherov model. Naším predpokladom bolo, že včely môžu priniesť peľové zrnko iba do limitovanej vzdialenosti a že každý rodič rastliny môže byť vzdialený od potomka maximálne niekoľko metrov, a to 0 alebo 1 meter s pravdepodobnosťou 0,5 a 0,25. Pri implementácii evolučného experimentu sme si najprv určili, aké prostriedky pre náhodnosť budeme využívať pre zápis jednotlivých výsledkov. A teda pri generovaní rodiča 1 a rodiča 2 sme využívali čísla -1, 0, 1 a 2, ktoré sme generovali náhodným generátorom čísel. Vzdialenosti reprezentované danými hodnotami sú zobrazené v tabuľke 1. Týmto spôsobom sme vždy vygenerovali rodiča 1 a rodiča 2 pre následujúcu generáciu. V prípade, že sme získali rodiča heterozygota, rozhodovali sme sa medzi dominantnou a recesívnou alelou prostredníctvom Google funkcie hot mincov, kde hlava, označenie veľké H, predstavovala dominantnú alelu a chvost mince, označenie H, predstavovala recesívnu alelu malé a. Každá z nás takto vygenerovala 20 generácií rastlín strakatice, pričom každá pozostávala z 20 jedincov. V prevedenie simulácie sme zapracovali do grafu prítomného v zadaní a dostali sme následovné simulácie. Na priložených simuláciách nás najviac zaujal fakt, že naozaj každá z nich vyzerá úplne inak, aj napriek tomu, že naše počiatočné odhady boli, že sa hybridné zóny budú vyskytovať v takmer totožných trendoch. Avšak, ako môžete vidieť v simulácie A, hybridné zóny do 20. generácie vymizli aj naprieč všetkými generáciami sa raz vyskytovali a raz nie. Pri simulácii B sme sledovali migráciu heterozygotov medzi recesívnych jedincov, avšak zachovanie hybridných zón bolo trošku silnejšie ako v prípade A. Úplne inú situáciu zobrazuje simulácia C, pri ktorej okrem generácie 1 nedošlo vôbec ku strate hybridnej zóny. Naopak, dochádzalo k jej rozvetvovaniu a migrácii heterozygotov aj ku recesívnym jedincom, aj ku dominantným jedincom. A teda v tejto časti nás projekt naučil najmä tomu, že pravdepodobnosť je naozaj veľmi zaujímavý fenomén a nikdy nedostaneme ten istý výsledok. Zároveň trošku z ľahšieho súdka sme sa všetky tri zhodli, že generovanie rodičov, alel a následne vyplnenie grafu na nás pôsobilo ukľudňujúco. Teraz sa môžeme posunúť na ďalšiu časť a to budú úlohy, ktoré nás niečo naučili alebo nás zaujali svojím, aspoň pre nás nevšedným riešením. V úlohe číslo 2 sme mali popísať genealogický strom, ktorý sme zostrojili aj jeho vlastnosti. Popis jednotlivých simulácií a teda aj jednotlivých genealogických stromov sme už spomínali. Z vlastností, ktoré sme mohli pozorovať, sú podľa nás najdôležitejšími. Prepojenie jedincov naprieč generáciami a genetické zmeny, najmä v prípade frekvencie genotypov a genov v priebehu času. Ďalšou časťou tejto úlohy bolo diskutovať o tom, či je alebo nie je možné hovoriť o najbližšom spoločnom predkovi MRCA pre jedincov z populácie generácií G20. My sme odsúdili, že v nami zostrojených simuláciách sa takýto predok nájsť nedá, pričom sme sa zhodli, že by sa pravdepodobne mohol nájsť v menšej populácii, nakoľko naše stromy boli už veľmi komplexné a rozvetvené.
Ďalšou úlohou, ktorá nás zaujala a prinútila nás premýšľať, bola úloha číslo 5. Jej úplné znenie môžete vidieť na slajde. Pri danom zadaní sme sa najviac zamýšľali nad podotázkou, v ktorej alternatíve je hybridná zóna najstabilnejšia, najdlhšie udržateľná a prečo. Na základe diskusie sme usúdili, že najstabilnejšou bude alternatíva 2, pretože pri tejto alternatíve predpokladáme, že jedinec má na výber až zo 7 rodičov a teda by mohlo dôjsť ku omnoho skoršiemu zmiešavaniu genofondu medzi populáciami práve vďaka migrácii. Heterozygotní jedinci, vďaka ktorým vzniká hybridná zóna, by boli omnoho frekventovanejší a lepšie udržateľní. Pri tejto alternatíve majú jedinci obmedzenú vzdialenosť rodičov, ale tak, že im poskytuje väčšiu genetickú variabilitu ako v prípade alternatívy 1, ale nie prívysokú ako v prípade alternatívy 3. Poslednou otázkou, ktorá nás zaujala, je otázka 10, kde sme mali zhodnotiť, či je simulácia realistická, čo sme pri modelovaní evolúcie zanedbali a v akých aspektoch by sme tento proces vedeli vylepšiť, aby vernejšie zodpovedal reálnym evolučným scenárom. Došli sme k záveru, že tento proces nie je realistický, nakoľko máme iba obmedzený počet jedincov 20 a aj obmedzený počet generácií 20. Tým pádom sme zanedbali hneď kľúčový aspekt evolučných procesov, nakoľko v realite sa veľmi málo kedy prirodzene vyskytujú takéto izolované populácie. Ďalej sme zanedbali selekciu na úrovni génov, genetické kombinácie či epigenetické faktory, vplyv prostredia či negenetické mechanizmy, mutáciu a podobne. Myslíme si, že preto, aby tento model vernejšie popisoval reálne evolučné procesy, by bolo vhodné zohľadniť minimálne vplyv mutácie, selekciu na úrovni génov, respektíve alel a zväčšujúcu sa tendenciu populácií. Na záver prezentácie by sme radi zhrnuli, čo nás na tomto projekte najviac zaujalo a čo sme sa naučili. V prvom rade nás zaujalo, ako sa pomerne jednoducho dá simulovať vývin jednoduchšieho typu evolúcie a ako rozdielne tieto prevedenia vyzerali už len v 3 simuláciách. Zároveň nás pri riešení otázok zaujalo, koľko faktorov treba brať do úvahy, čo všetko má na evolučné procesy vplyv a aké ťažké musí byť zrealizovať komplikovanejšie evolučné procesy. Naučili sme sa pracovať v tíme a manažovať si čas a prispôsobovať ho na základe potrieb našej malej skupinky. Naučili sme sa premýšľať vo veľmi abstraktných rovinách, pričom tento bod sme považovali aj za najťažší z celej práce. A teda naučili sme sa uvažovať o evolučných silách a ich vplyve na populáciu. Ďakujeme za vašu pozornosť.